Volám sa Martin Krajmer, pochádzam z Ošale, kde aj vyučujem na základnej umeleckej škole hru na gitare a predmet hudba a počítač, ktorý zahŕňa aj kompozíciu, ozvučovanie, nahrávanie. Hudbe sa venujem aj mimo školy, píšem texty, zhudobňujem ich, aj interpretujem. Hudbou som sa stretával podvedome už od malička, vďaka rodičom, na rodinných oslavách, kde sa hralo a spievalo. Takže som sa do hudobníckej rodiny v takom širšom slova zmysle už narodil a za hudobníka sa považoval stále viac a viac. Nemal som v pláne stať sa učiteľom, ale to hudobnícke srdce mi vždycky pomáhalo tak odkrývať tú cestu, že kam ma to ťahalo, tak tam som išiel. Keď mám povedať, že ako vediem svojich žiakov, akú metódu používam, tak vediem ich k záujmu o slovenskú ľudovú hudbu. Na pozadí týchto piesní, keď sa ich učíme, sa naučíme aj takú základnú hudobnú teóriu, základné zvládanie hudobného nástroja. Využívam také spoločné muzicírovanie žiakov. Chcem tak rozvíjať ich silné stránky, podporovať to, čo im ide. V rámci predmetu hudba a počítač závisí aj od toho, že či ide o žiaka začiatočníka, či už má na hudobnej dráhe niečo za sebou. Môj prístup je však v zásade umelecko-technický, tak ako vyplýva aj z názvu samotného predmetu. Moje meno je Šimon Banič, mám 19 rokov, študujem v Brne na vysokej škole, študujem ekonomiku a už dlhé roky, okrem teda štúdia, som zapísaný aj na zúške v Šali, kde aj teraz študujem odbor hudba a počítač a už od mala som tam chodil som tam spievať do zboru a začal som sa učiť na gitaru, z tej som neskôr potom prešiel na basu a okrem toho sa mi občas pod rukami vystriedal aj kontrabas alebo nejaké iné nástroje. Dnes tiež hrávam v kapele s Martinom, ktorá sa volá Deti váhu a okrem toho občas pomáham napríklad v kapele Limits of Absurdity. Moje meno je František Viktor Záležák, mám 24 rokov a žijem v Šali. K hudbe mám vzťah od svojho narodenia. Moja mama bola a je stále operná speváčka, takže tá hudba bola súčasť môjho každodenného života. Prvý hudobný nástroj, ktorý som sa chcel naučiť, boli husle. Tomu som sa venoval skoro 2 roky, ale potom som prešiel na tie úplné základy, čo znamená klavír a spev. Dnes a v poslednej dobe sa venujem, čo sú tak posledné 4 roky sa venujem inžinierstvu v hudbe, produkcii, mixovaniu a štúdiového ozvučovania nástrojov a celkovo vytvárania zvuku a prostredia, aby najlepšie zneli tie buď nástroje, alebo keď mixujem, aby zneli čo najlepšie pesničky. Ja som Šimon Bosák, som študentom na bilingválnom gymnáziu a vo voľnom čase sa venujem hudbe, športu a Bohu. Študujem vlastne na bilingválnom líceu v Bratislave. Začal som rozmýšľať o tom, že by som sa stal hudobníkom asi najviac vtedy, keď pán učiteľ Krajmer zorganizoval taký projekt s menom Nebeský cirkus, kedy som vlastne prvý raz bol zapojený do takého väčšieho zoskupenia, lebo dovtedy som tak plánoval, že skončím zúšku a hudba ďalej nič, že to nechám tak, ale vlastne toto bola taká moja prvá skúsenosť a neskôr som začal aj chodiť na hodiny spevu, čo ma jednoducho chytilo a podľa mňa to bolo celé iba takou otázkou času, keďže sa hudbe venujem už od malého malička.
Ja vnímam zvuk tak ako každý cez uši a keďže som hudobník, tak sa snažím v každom zvuku hľadať hudbu, alebo každý zvuk na mňa pôsobí ako hudba, viac či menej príjemná, keď sa bavíme o zvukoch nehudobných, rôznych šumoch, ruchoch, šramotoch, ktoré umocňujú zážitok z počutého. Spolu s textom vytvárajú obrazy vo vedomí, fantázii, ktoré možno následne zobraziť malbou, filmom alebo iným vizuálnym umením a keď chcete opäť aj hudbou. Zvuk nie je iba vlnenie, ktoré sa šíri priestorom. Spájaním zvuku vzniká hudba a hudba vždy odzrkadľovala autora, ktorý do nej vždy vložil kúsok seba. Ja milujem hudbu a aj v skladbách, ktoré som počul už 100-krát, vždy nájdem niečo nové, niečo, čo tam autor možno skrýl a možno ani nedúfal, že to niekto objaví. Hudba ovplyvňuje ľudí. Buď ich ovplyvní mentálne, alebo ich môže ovplyvniť len tak, viete, do každodenného života, lebo v podstate keď si pozriete, že väčšina ľudí počúva hudbu, buď cez filmy, keď pracujú si zapnú rádio, keď cestujú ľudia si zapnú rádio. Takže tá hudba vytvára také prostredie, aby sa človek uvoľnil. To by bola tá hlavná myšlienka hudby. A tu sa to rozdelí. Hudba má vytvárať, ako som povedal, určitý dojem, určitý pocit, ktorý chcete dosiahnuť. Povedzme, keď človek cvičí, tak zvyčajne počúva takú hudbu, ktorá ho motivuje. Keď sa človek chce ukludniť, tak si dá nejakú ambientnú hudbu, nejakú jednoduchú. Keď sa človek sústrediť, si dá klasickú hudbu. Nás tak učili napríklad na výtvarnej, že keď počúvame klasickú hudbu, tak dokážeme oveľa viac a ostrejšie sa sústrediť na danú tému. Či je to portrét, alebo či je to malovanie prostredia, niečo realistického. Tam je to dokázané, že klasická hudba napríklad aj zvyšuje inteligenciu u ľudí. Keď od útleho veku počúva niekto klasickú hudbu, je to už aj psychologicky dokázané, že zvyšuje inteligenciu človeka. Takže hudba ovplyvňuje každého z nás. Zvuk sa dá pomenovať hudbou, ale tak, či sa to dá počúvať, to už záleží na tom, kto to počúva. Môže ovplyvniť zdravie človeka aj duševné. A aký zvuk je pre mňa príjemný? No, príjemný zvuk pre mňa je taký, čo dokáže pohľadiť dušu. A čo sa týka nepríjemných zvukov, pre mňa, alebo disharmonických, ktorým sa v živote neviem vyhnúť, alebo v rámci hudobného diela, tak som zástancom princípu úmernosti. Daný zvuk má mať v diele svoje opodstatnenie a nie je to jediný výrazový prostriedok. Hudba a zvuky sa využívali v terapii a pri rôznych iných liečivých metódach už veľmi dlho. Existuje nespočetne veľa ľudí, ktorí tvrdia, že im nejaká pieseň alebo nejaký autor hudby pomohol sa preniesť cez nejaké ťažké životné obdobie. A taktiež aj športovci počúvajú hudbu pri cvičení, keď sa potrebujú namotivovať alebo podať nejaký veľký výkon. A tiež napríklad veľa študentov vrátane mňa pri učení používa hudbu. Pomáha mi to sústrediť sa a lepšie sa koncentrovať na moje učenie. A to, či hudba a zvuky ovplyvňujú nejak vnímanie sveta, je teda podľa mňa určite nepopierateľné. Keď si pozriete históriu hudby, koľko hnutí bolo len kvôli hudbe. Hippies, rockery, emo, raperi, tí ľudia, čo počúvali tieto elektronické hudby, ktorí chodili do diskoték. Viete, hudba v minulosti veľmi, veľmi ovplyvnila ľudí. Ich životy ovplyvnila hudba. Ako som povedal, 20. storočie bol zlom v tomto. Zoberte si, že aj to hnutie skinheads a punk, to hudba ovládla. Skupiny ako je napríklad Beatles, Sex Pistols, to boli obrovské dva smery v tej istej dobe. My sa bavíme o koniec 70. rokov. A rockabilly, Elvis Presley. Títo ľudia mali
milióny fanúšikov po celom svete, keď ešte ani internet nebol. Takže ono nie že len ovplyvňuje, aj celý váš život to môže ovplyvniť, nielen že ak sa vy cítite. Rôzne zvuky sú nám príjemné, rôzne zvuky sú nám nepríjemné. Niektoré zvuky, ak možno sú dlhodobé a možno aj také otrávne a nepríjemné, môžu spôsobiť dokonca aj duševné choroby. Ako podľa vás vnímali zvuk naši predkovia? Tu by som sa chcel odvolať na knihu Psychológia hudby od Petra Krbaťu, kde píše, že dúpanie, tlieskanie, pohyb, tanec, výkriky, bubnovanie, tónové reči už od nepamäti patria medzi elementárne hudobné prejavy. Produkovaný zvuk a hudba tým viac má schopnosť upútať ľudskú pozornosť, prekryť nežiaducí tok myšlienok, dostať sa do vzťahu k emóciám, prelaďovať ich, aktivovať myslenie, ale aj konanie, teda človeka k niečomu pohnúť, inšpirovať. V tomto sa podľa mňa vnímanie hudby v súčasnosti oproti minulosti nezmenilo. Zmenilo je estetika krásy, zložitosť hudobného prejavu. Naši predkovia zďaleka nemali toľko času sa venovať hudbe. V súčasnosti tiež nemajú všetci ľudia rovnaké možnosti, ale každý dostal nejaký genetický potenciál, ktorý môže rozvíjať. Narodil sa v určitom čase, priestore, ale základom je to, aby sa ľudia neporovnávali, nenechali sa odradiť. Chcem spomenúť ešte tie rodinné oslavy, na ktorých som sa zúčastňoval, že sa mi zdalo, že sa vtedy viac spievalo, hralo, muzicírovalo. A aj napriek tomu, že mi sa zdalo, že dnes máme viac času a viac možností, aj ako sa naučiť. Rovnako ako my, doba sa síce rýchlo mení, ale ľudia sme takí istí. Však mám pocit, že moderný človek je viacej tichý a taký uzavretý do seba. Možno až toľko nevyhľadáva kultúrne podujatia v takej miere, ako to bolo kedysi. Občas mám pocit, ako by sme si túto hudbu nevedeli užiť na 100% alebo tak naplno. Anieli oznamujú správu, pastieri otvárajú bránu, dieťatko malé v maštali, že sa má na svet narodí. Naši predkovia napríklad mohli ten zvuk vnímať aj z toho zábavného zmyslu, ako keď si napríklad bubnovali o rôzne, alebo neviem, či sa to dá nazvať bubnovaním, ale keď vytvárali rôzne rytmy so svojimi pomôckami, ktoré vtedy mali, alebo si vytvárali také jednoduché hudobné nástroje, že naozaj si tým mohli zabávať, alebo jednoducho aj také výstražné zvuky, že keď počuli možno nejakého predátora. Chcem povzbudiť žiakov k tomu, k tej vlastnej tvorbe a ako získať vzťah k umeniu, k hudbe. Hluchý človek, keď cvičí, dokáže počuť na takých, no nie veľa percent, cez svoje kosti zvuk. Páči sa mi aj súčasná ľudová hudba, jazz, folklór, ale aj big beat. Najviac ja počúvam rockovú hudbu, čo znamená hard rock, začiatkom 80 rokov a heavy metal. Hudbu, ako asi najviac počúvam, najviac sa tam objavuje určite klasická hudba. Okrem tej klasickej hudby sa tam určite nájdú aj slovenské ľudové piesne a sem tam aj nejaký ten jazz a možno aj z modernej hudby. Počúvam asi všetko, od jazzu cez heavy metal až po napríklad drum and bass. Je zaujímavé, že hudba tiež vo mne dokáže vyvolať aj pocity nostalgie. Podľa mňa sa k nám určitým zvukom alebo pesničkám v pamäti viažú nejaké momenty, ktoré potom, keď si opäť pustíme tento zvuk, teda jeho spätné vypočutie nám tieto chvíle dokáže znovu pripomenúť. V hudbe, čo sa vám páči,
tak to je všetko jednak geneticky dané a vaše prostredie, v ktorom žijete a ste vychovaní, tak to v podstate aj vytvára vašu chuť do všetkého. Chcel by som sa na záver poďakovať všetkým vám, divákom a hlavne Kikovi, ktorý priniesol techniku, že sme mohli zväčšniť tieto moje myšlienky, aj keď možno neboli také zrozumiteľné, ale verím, že si z nich niečo odnesiete. Anieli oznamujú správu, pastieri otvárajú bránu, dieťatko malé v maštali, že sa má na svet narodiť a každý z nás v tom dieťati seba uvidí. Je to tak, naplňa sa čas, dieťa v nás z matky zrodí sa, rozdáva lístky do neba, chce sa hrať a rozprávkovú cestu podniknúť. Moju správu, pastieri otvárajú bránu, dieťatko malé v maštali, že sa má na svet narodiť a každý z nás v tom dieťatku seba uvidí. Je to tak, naplňa sa čas, dieťa v nás